performance forward, no? Performance nemusíme prekladať, každý vie, že to je výkon, to je niečo, čo ťa tlačí dopredu, každý vie, že to je spojené s motorizmom, športom, s výkonom. A 411 je, som ja. Konečne som si založil firmu, ktorá má moju energetickú stopu na 100%. Čiže v celom názve je 411 je deň a mesiac a dole je 1978. Čiže vtedy som sa založil, ma naplánovali a tesne predtým. Čiže to je prečo máme 411. A celý život ma 411 sprevádza. Vždy si som to číslo videl a nevedel som, prečo ho stále vidím a dnes som pochopil, že mal som si otvoriť firmu, ktorá sa tak volá. Takže robím radosť. Firma sa zaoberá dovozom vozidel na zákazku, čiže plním sny ľuďom, ktorí majú nejakú víziu meniť vozidlo. Čiže zaoberám sa už veľmi dlho dovozom vozidel zo zahraničia podľa individuálnych požiadaviek klienta. Či je to už dovoz zo zahraničia, z akékoľvek krajiny. Pomáham ľuďom pri výbere aut a vlastne robím takú službu sprievodcu pri ich nákupe a splnenie si ich sna. Klient príde za mnou, že má takú predstavu o vozidle, ktoré by chcel mať doma, chcel by ho vlastniť. Aj vzhľadom na to, že sa jedná o dosť zložité auto v procese nákupu a odkontrolovania celého, pretože sa jedna čiastočne už jazdené vozidlo, tak sa spojilo tá moja referencia s mojou históriou a s jeho snom, tak sa u mňa zastavil, prešli sme si jeho predstavu o vozidle a v podstate zhruba to trvalo jeden mesiac, kým som mu našiel auto presne na mieru podľa jeho predstav, či už farby, či už ročník, či kilometre, stav, história, všetky tieto veci a hlavne overené zdroje. Čiže následne sme sa dohodli na spôsobe, akým to urobíme a dnes je to auto tu a myslím si, že už robí radosť nejednému petrolheadovi. Ja som vďačný, že som mohol splniť sen človeku, ktorý za mnou prišiel s takouto požiadavkou a budem rád za každého ďalšieho. Pre mňa nekončenie začína všetko len o tom nákupe a predaji aut. Celá myšlienka firmy bolo spojiť ľudí okolo, ktorých sa nemusia prezentovať len drahým a novým autom, ale v dnešnej dobe, ktorá je zvláštna na hodnotu peňazí, je veľmi dôležité a ľudia potrebujú stále niekam patriť. A nie každý potrebuje sa stretávať len na golfovom klube a týchto petrolhľadov, autičkárov a ľudí, ktorí majú radi benzín, je stále viac. A cieľom bolo aj prilákať mladých ľudí a ukázať im, čo to je kvalita 90. 80. rokov, čiže old timer, young timer, prečo som sa rozhodol to zbierať, lebo v dnešnej doby, kedy inflácia a hodnota peňazí je reálny klesa, tak som sa začal orientovať na vozidlá, ktoré každým rokom narastajú na hodnote. A mám modely, ktoré rastú 5, mám modely, ktoré rastú 10 a niektoré 15% ročne. Čiže tie si udržiavam a postupne vediem k tomu skupinu ľudí okolo mňa, ktorí sa pridávajú a začínajú si uvedomovať, že jazda v takomto aute 10 rokov je na možno rovnakej emočnej úrovni, ako keď sa človek prevezie na takomto aute, samozrejme v inom leveli. Ale keď má chlapec 5-7 tisíc a má 18-19 rokov, tak je fajn, keď sa niekde ukáže na takom Mercedes 124 kúpe, ako si má kúpovať nejakú 1.9 TDI a tuningovať to. Čiže uznávam všetkých, ale rozhodol som sa venovať tejto triede ľudí a tejto časti mojho života. Dávam všetko. Myslím si, že zatiaľ je to zaujímavé. Ma to baví. A prináša to aj efekt. Uvidíme, čo bude.